Takže ľudia, čaute u ďalšieho videa. Teraz si my ideme dať jedlo a nič kako nerob, lebo ja potom to dám aj to je trojka, ne? Čakaj, ja to opravím, ja mu tam dám aj meno. Ne, som to napísal, že zobrať všetko. Dávaj. No, takže, my si ideme dať bonbony. Prvý je Tropical sme už ochutnali. Hej, ale sa mi nevydarilo video, ale nevadí. Ideme teraz na Galaxy. Je tu máš. A musím povedať, že Tropical bolo výborné. Nechutilo. Sú tam také, neviem, keby taká malá drobná vec, čo taká všetko to kazí, takže ideme skúšať Galaxy. Galaxy zatiaľ na prvým mieste, hej. Hej. Podľa mňa kola bude najlepšia. Teraz poďme na Ultra Borisa. Ok, ideme ochutnať Ultra Borisa. Čakaj, bo ešte žubom. Mám taký modrý bonbon. Takže... Čo kašleš? Aby som začal kašľať, keď som zjedol. Je to dobré, ale kola. Ultra Boris zatiaľ na prvým mieste zasa. Kola bude asi najlepšie. Kola. Idem skúšať kolu. Nie, ten Ultra Boris veľmi nechutí, podľa mňa Galaxy bolo lepšie. Podľa mňa Galaxy, ľudia, podľa mňa Galaxy bolo lepšie. Asi dávam kolu, kámo, to vyzerá super, kámo. Je to tvrdé, ja neviem čo všetko tie bonbony, ale... To kola je najlepšia. Áno, kola je najlepšia. Ale sú dobré, ale kámo, keby neboli až také tvrdé... Tak sú najlepšie. Kola to je klasika proste, jak normálna kola. Nic sa aj nevyrovná, ne? Takže... Ok, ale... Ultra Boris na druhom mieste, Galaxy bolo na treťom, Tropical bolo na štvrtom a kola bola na prvom. Všetky príchute sú boli dobrý, hej. Keď je ešte taká príchuť, tak napíšte, aby sme si ho hneď kúpili. Lebo ja o tom neviem, tam boli iba 3 do 4. No 4 tam bolo. Možno bola vykúpená. No, takže viete, tak toto Fizzy logo je naopak. Naopak, chápeš to? Mne to tak vadilo. To otočíš, môžete vypadnúť cukríky, bo ich možno to a Fizzy bombóny, kam musíte to. Aha. Dobre, tak ľudia, čaute, dúfam, že sa vám video páčilo a to je asi všetko, ne? Áno. Dovidenia!